ten chrapuň Zelenský zariadil, aby nikoho nevpustili na miesto, kde by mal byť vraj poškodený ropovod Družba. Monitorovaciu komisiu tam jednoducho nepustili. A zarážajúce na tom je to, že naša opozícia zatiaľ blúzni o tom, že Rusi chcú ovplyvniť voľby u nás na Slovensku. A vraj to robia aj v Maďarsku. No pokiaľ viem, neexistuje na to ani jeden jediný dôkaz. Ale dôkazov o tom, že Ukrajina a Európska únia ovplyvňujú zásadným spôsobom voľby v Maďarsku proti Orbánovi a že podobné mechanizmy sa budú spúšťať aj u nás, to je úplne jasné. Fakt by som niekedy chcel už konečne osobne konfrontovať týchto progresivistických magorov s realitou, s faktami a s pravdou.